držíme si kolienka alebo pusinky? Pusinky si nedržíme. Čo si držíme? Kolienka. Kolienka, super. Ríško, vieš to? Drž si kolienka. Môžeme? Idem čítať? Takže prvá čítam ja, dobre? Ahojte, deti. Dnes je streda 6. mája 2015. Dnes sa hráme na zverolekára Soňa. A teraz všetci spolu ideme si to prečítať, dobre? Všetci, aby som každého počula. Ahojte, deti. Dnes je streda 6. mája 2015. Dnes sa hráme na zverolekára Soňa. Kto mi ide prečítať, aký je dnes deň? Ja! Ešte niekto, ideš Ríško? No poď Ríško, Jursa, poď nám prečítať. Potom pôjdeš aj Filipko a pôjde aj ty pôjdeš, hej? Aj ty pôjdeš, Lilika, dobre. Ahojte, deti. Dnes je streda 6. mája 2015. 2015. No výborne, zatlieskame Ríškovi, super. Lilika, ideš aj ty? No tak poď aj Lilika. Ty nám prečítaš celý odkaz potom? Tak sa sústreďujem, či prečítam. Dobre, no poď nám prečítať. Dnes je... Aký deň? Streda 6. mája 2015. Super, zatlieskajte Lilike. Aj Saška chceš ísť? No poď Saška. Ja. Tak nechaj tam dieru. Potom maminke ukáže, že tam máš dieru. Neurob si ju väčšiu, Ríško. Nechaj si dierku. Dobre, nechaj dierku. No, poď Saška, prečítaj nám. No, čítaj. Dnes je Ty nahlas. Streda 6. No, mája 2015. Super, Lilika, aj Saška krásne čítala. Lilika aj Saška, výborne. A teraz nám to celé prečítaš? No poď nám to celé prečítať, ale normálne, šikovno, dobre, ako veľké deti. Ahojte, deti. Dnes je streda 6. mája 2015. Pôjde nám. Dnes sa hráme na zverolekára. Super, pekne si prečítal, zatlieskame aj Filipkovi. Sám to ideš zistiť, aké je počasie? No poď. Čo, ty chceš ísť so Sámkom? No poď so Sámkom. Počkaj, už si ty čítal, ešte čo ty chceš? Ešte chceš čítať potom? Potom chceš čítať dni v týždni? Počkaj, za chvíľočku. Teraz pôjde Ríško Ostrovský, ešte on chce. Svieti slniečko? OK, poďte naspäť. Počkaj chvíľočku, ešte počkaj. Nepotkni sa. What's the weather today? Today is? Yes, today is sunny, OK. Aké je dnes počasie? Sunny, svieti slniečko, áno? Poď nám na letu, nech sa páči, poď. Môžeš. Idete spolu, aj ty ideš. Pomôže ti Sámko, áno? Nech sa páči, vyber si. Čo si vyberáš? Čo tu? Slniečko, sunny, slniečko. Aké je dnes počasie, Ríško? Aké je dnes počasie? Svieti slnko. Lola, what's the weather today? Yes, today is sunny. Páči sa? Nech sa páči. Slniečko, sunny. Kde ho nalepíš, ukáže ti Sámko. Sámko, koľkátého je dnes?
6. mája. Môžete to pritlačiť. Aký je dnes deň? Koľkátého? Nepapaj si stále, si dávaš prštek do pusy. 6. mája. Super. Tak. Ríško Ostrovský, slúbila som ti, môžeš ísť čítať. Poď. Ty si chcel, že dni v týždni. Potom ešte pôjdeš čítať? Dobre. Útorok, Tuesday, streda, Wednesday, štvrtok, Thursday, piatok, Friday, sobota, Saturday, nedeľa, Sunday. Super, zatlieskajte Ríškovi. To ešte ty si chcel ísť čítať? No poď, prečítaj nám dni v týždni a my budeme všetci s Ríškom čítať, dobre? S Ríškom Jursom budeme všetci čítať. Potom ja. Monday. Počkaj, ideš rýchlejšie. Útorok, Tuesday. Streda, Wednesday, štvrtok, Thursday, Nahlas všetci, ty keď ideš, počkajte, stačí, počkajte. Filipko, my čítame všetci spolu. Mohol by si s nami čítať? Áno. Ďakujem. Ešte raz ideme všetci, tak aby každý mohol čítať a Ríško nám to ukazuje, čo čítame. Pondelok, Monday, útorok, Tuesday, streda, Wednesday, štvrtok, Thursday, piatok, Friday, sobota, Saturday. Super, výborne ste čítali, pekne. A teraz sa spočítame. Lola, môžeme sa spočítať? Spočítaš, koľko je tu detí, že koľko mám zapísať? Tak spočítaj. Čo chceš prečítať? Ty chceš ešte ísť čítať? Dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Výborne si spočítala, super, šikovná si. A teraz vieš aj po anglicky? Áno. Tak skús. Môžeš. Keď ti treba pomôcť, tak povieš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Výborne, zatliskajte Lole. Koľko je tu detí dneska? Lola, koľko si napočítala? Napočítala som 7 detí. Koľko sme napočítali? How many children are today? Today is? No, 5. How many children are today? How many children? Filipko, how many? 7? 7 čo? Deti. How many children are today? 7 children. Yes, today is 7 children. Okay. How many children are today, Ríško? Today is 7 children. Yes. Čo mám napísať? Aké číslo? 7 detí. Aké číslo? Sedmičku. Napíšeme číslo 7. 7 detí. Filipko, dnes je koľko detí? Je viac alebo menej, ako bolo včera? O 3 viacej. O 3 viacej, super. Je 7 detí o 3 viacej. Dobre, už sme si povedali počasie, aj sme sa spočítali a teraz pôjdeme cvičiť, ale ešte ty si chcel čítať? No tak počkáme, ešte nám chcel sám počítať. No poď. Ahojte, deti, dnes je streda, 6. mája 2015. Dnes sa hlavne na lekala. To
Čo je toto dlhé slovo? Zveronka. Sonia. Super, zatleskajte aj Sámkovi. Dobre. A chce nám niekto niečo povedať, že prečo, čo robí rád v materskej škole a či je rád v materskej škole? Chce nám niekto povedať? Áno, ja. Ty chceš povedať? Ja. No nech sa ti páči, no tak povedz nám, potom povie ďalší, hej? Že No. Že mne sa tu páči, lebo sa tu môžem hrať. Áno, Áno. to som rada. Daj Ríškovi teda. Ríško, chceš nám niečo povedať? Tuto vedľa teba je Ríško. Čo nám chceš povedať? Ty sem chodíš rád, alebo nechodíš rád? Chodím. Chodíš rád. A čo rád robíš v materskej škole? Mám také kroky. Pekne sa hráš v škôlke. A čo sa hráš? Ako by si sa chcel hrať? Zvieratkami? A čo by si chcel so zvieratkami? Čo by si chcel s nimi? Starať sa, liečiť ich, alebo čo? Starať sa o zvieratka. Dobre. Daj Sámkovi, dobre? Sámko, ty rád chodíš? Čo by si tu rád robil? Povedz nám. By som sa hrala so zvieratkami. A ešte čo rád robíš ty? Ešte sa hrám. Ako? Ako sa rád hráš ešte? Na dráhe sa rád hráš. Daj Loluška. Loluš, ty ako? Čo by si rada robila v škôlke? Hrám sa. A ako? Dobre sa hráš. A čo to je, že dobre sa hráš? Čo to je, že dobre sa hráš? Ľúbiš kamaráta? Aha, dobre. A kto je tvoj kamarát? Ríško je tvoj kamarát? Ostrovský? Áno, tam fúka. Áno, búcha tam okno. Áno, tam fúka vietor cez okno. Hej, búcha. Ty to počuješ, že? Ja počujem. Aj ty to počuješ. Dobre, daj teraz Lilike. Lilika, čo rada robíš v škôlke? Kamarátov v škôlke? A čo, kamaráti? Čo robíš s kamarátmi? Robíš čo s nimi, s kamarátmi? A kto je tvoj kamarát, Lilika? Kto je tvoj kamarát alebo kamarátka? Ukáž mi, kto je tvoj kamarát. Nie srdiečko, kto je tvoja kamarátka? Je tu tvoja kamarátka? A kto? Pozri sa vedľa, kto je tvoja kamarátka? Lola, Lili, Saška, alebo Ríško, alebo druhý Ríško, alebo Sámko. Kto je tvoj kamarát? Kto? Kto je tvoj kamarát? Ukáž mi. Ríško je tvoj kamarát? No super. Daj Saške. Saška, čo rada robíš? Saška, čo rada robíš v škôlke? Čo rada robíš? Saška, daj teraz Ríškovi Ostrovskému. Ríško, ty by si čo nám chcel povedať? Že ľúbim Ríška Jursu. Ľúbiš Ríška Jursu? A čo rád robíš v škôlke? No. Hráš sa s ním? A čo by si ešte rád robil? Čo? Ešte by som rád hral sa. Hral sa. A ako? Čo sa ti najviac páči? Že na doktora. Na doktora sa ti teraz najviac páči, áno? Aha, dobre. Môžem aj ja srdiečko? Ďakujem. A ja rada mám všetkých kamarátov, ktorí chodia do škôlky, aj sa rada s nimi hrám, ale najradšej, viete čo mám ja najradšej? Ja najradšej čítam knižky. No, ja mám najradšej tie knižky, hej. A keď potom sa vonku beháte na háňačku, to mám ešte rada. Kto sa rád hrá ešte na háňačku? Ja. Hej? Ja. Aj ty
sa rada hrať na haňačku? Áno. Aj Ja sa rada hrám. Ešte nám chce niekto niečo povedať? Áno, Nech sa páči. ja sa hrám. Nepovedz. A mne sa páči ešte. Čo? Mne páči ešte. Povedz detičkám. Že jak sa hráme na rybu. Na rybárov, keď sme sa hrali? Na rybu, že... Rybu? Na rybu, že keď príde ráno, tak ryby utekajú do domu. Tak to. A to si sa kde hral také? Do vonku. Vonku si sa hral také? Ja aj keď tu bola s Viktóriou, ste sa hrali na žraloká rybky? Áno. Aha, na haňačku, jasné. Aha. Ja bol žralok. Ty si bol žralok? Áno. Naháňal si rybky? Dobre, dobre. Teraz pôjdeme cvičiť, áno?